Čaute, Snebuška, a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska tu so mnou moja sestra Emka. Ahojte. Asi po pol roku tu máme nové video. Veľmi dlhom čase. A ja sa strašne teším. A máme tu opäť challenge, ktorú vy milujete, pretože to má neskutočné zhliadnutia. Tu alebo tu budete mať kartu, kde nájdete videá dopredu, dozadu, čo sme už točili. Bolo to aj s Emkou, bolo to aj s Mišom. A máme tu opäť dopredu alebo dozadu. Všeobecne videá s autom. Majú dosť veľký úspech a hlavne všeobecne videá, kde sa niečo ničí, majú ešte väčší úspech. Zaujímalo by ma prečo. A je to taká nostalgia, pretože tu sedíme, ty máš 17 rokov. Ja mám 21 rokov, ja som druháčka na medickej fakulte. Študujem zubarinu. Ema je na strednej druháčka. A tak strašne rýchlo ide ten čas. Ja si pamätám, keď ešte som bola také malé púpe s takým ešte nedonoseným hlasom. A Ema tá vyzerala ako... Vyzerala. Pozor na slova. Ema vyzerala. A ja už sa cítim tak staro na tento YouTube. Ale som si povedala, že nič ma neodradí od toho, aby sme si išli poníčiť veci. Aby sme nie, dali Ninka novú sa cíti staro. Koniec. Áno, ja sa cítim staro, to nie je klamstvo. No a bez toho, aby sme naťahovali tento úvod, vám vysvetlíme pravidlá, ako to ide dopredu alebo dozadu. No, pointa je taká. Áno, ideme vám vysvetliť základy autoškoly. No, to zdajte si jednotky. Emka a ja si navzájom budeme vyberať veci. Či už to bude niečo z domácnosti, z našej izby a blá blá blá. Dá to pred koleso alebo za koleso. Istú vec, čo vybere mne alebo Emke. Emka alebo ja tu zatiaľ budeme v aute sedieť s kraboškou na očiach, aby sme nevedeli a zavrieť tie dvere, aby sme aj nepočuli nejaké šušťanie, čo kde ako bude. Potom ten dotyčný príde späť do auta a môžeme ísť. Buď sa rozhodneme ísť dopredu alebo dozadu. No a potom zistíme, čo sme prešli a čo sme neprešli. Čo prejdeš ty, alebo nie, alebo mňa nenecháš šoférovať. Áno, presne. No, poďme hneď na to. OK, takže moja úloha je tu v Eminej izbe nájsť niečo, čo by sme dali pred koleso a za koleso a ona sa potom rozhodne, či pôjde dopredu alebo dozadu a niečo z toho prejde. Zaujal ma tento balík. Počkaj. Hej, z druhej strany máme samú adresu, tak to budeme brať asi z tejto strany. Chcem najprv zistiť, že čo tam je. Počkaj. Toto vyzerá, že buď predáva na Vinted, alebo to dostal. Ale má tam adresu na balíku, takže rozmýšľam, že... Áno! Ježiš Bože, tak nasere, keď zistíš, že si prešla nové veci, ktoré si objednala. Á, toto je nice! Toto je pekné. Dobre, takže toto máme až dopredu. Alebo dozadu, toto je jedna vec. A tým pádom, že to je oblečenie, aj mám rada nosia oblečenie, tak sa nemusím báť, či pôjde dopredu, dozadu, pretože aj na druhú stranu jej dám nejaké oblečenie. Musíme zistiť, čo. To ma zaujalo s tým, že je to takéto ešte také bledé, že to si musí všimnúť, keď je to prejdem pneumatikou, že to už asi nebude biele. Ideme dávať prvú vec. Janka je ready, neviem, či tam vidíte. So škraboškou. Ťažko to vidno, ale je tam proste so škraboškou. No a teraz sa musíme rozhodnúť, či to dáme dopredu, alebo dozadu a nenapadlo, že potom mohli dať sa tak dáme. Ja som si teraz ešte všimla, že tieto šaty majú výsačku, takže Emka bude extrémne nadšená, keď to prejde. Na schvál som dala dopredu takéto najbelšie z toho. No. Hej, Emka je ready. Môžeš to dať dole. Už nič neuvidíš, už uvidíš iba mňa a moju škoda radosť. Tak, môžeme to toto pripraviť. Neuvidím. Dobre, Emka, teraz je na tebe. Prečo to pripútavam? Emka, teraz je na tebe. Povieš dopredu, alebo dozadu. Ninka vieš, že to pripúta? No, ja sa musím pripútať, lebo som si chceš dve pípať. Takže Emka, dopredu alebo dozadu? Podľa mňa Ninka čaká, že poviem na prvýkrát, keďže tu sedí, proste ja som tu prvá, ktorú to čaká, že dopredu. A podľa mňa tam dala dopredu proste nejaké veci, ktoré fakt nechcem, aby mi prešla. Podľa mňa nebudeš chcieť, aby som ti prešla oboje z nich. Takže, no povedz, dopredu alebo dozadu? Dozadu, poznám ťa, dozadu. Dozadu som si istá. Štartujeme. Erko pre tých, čo ešte majú vodičák. A ideme. Ready? Nie. To bolo také smooth. To si cítila. Čo to taký bolo? Taký kopček iba. Nie, je to... Nie, je to... Ja, to... To nie. Počkaj. Toto je nové! Ja viem, to som mala v tom balíku. Toto som si ešte ani nevybalila. To je nové, ale ešte toto som si všimla, pozri, toto má ešte výsačku. Ale tak podľa mňa toto je lepšia možnosť, nie prejdenie. No je toho menej. Takže ideme do Ninkinej izby nájsť niečo, čo jej prejdeme. Keď sa Ninka učí, tak zvykáva jesť. A tu má svoju zbierku, očividne, ktorá je už dosť veľká, takže by asi prekážalo, keby jej ju
vezmeme. Rozmýšľala som, že zoberieme nejaké topánky. Toto je jej šuflík. A ktoré vyzerajú asi tak najnovšie? Asi tieto Conversy. S ktorou mačina skutočne nevidí. Pekne uložíme, aby to presne smerovalo pod koleso. Môžeš si to dať už dole? Môžem. Teraz je to už iba na mne zistiť, kade pôjdeme a potom až zistím, čo tam dala Ema. Ja som ti dala takové veci, že nebolo dobre ani z dopredu, ani dozadu. To Ema spravila podľa mňa to isté. Ema šla dozadu a rozmýšľala nad tým, že Ninka by určite dúfať, že pojem dopredu. A také opičky v hlave mala podľa mňa. A ja pojem dopredu. Áno, nebolo to tak. Dopredu? A ja pojem dopredu, áno. Mne prosím, že jedno kam pojem, lebo viem, že proste Ema mi tam dala takú vec, že by bola aj tak jedno, kade pôjdeme. Takže ideme dopredu. Ideme. Počkaj, toto nemáš také smooth, ako si mala ty. Máš zlatá, čo sme prešli? Nie! Kámo, ty... Nie, ty si povedal, čo si z toho upravila. Tak si nemohla zobrať aspoň jednu vec, ale ty si ty si mi rozdrobila všetky čokolády, ktoré existovali. Aj toto si mi celé... Ó, môj bože. Ty si mi tam zobrala moje nové topánky. To je veľká láskavosť, počuj. Opäť sa nachádzame v Eminej izbe a už keď som to bola prvýkrát, ma zaujalo, že Emka buď to má novo prestreté, alebo to je dobrovoľne tak bledé, že to ešte nie je zašpinené. Takže ma napadlo, že jej zvlečiem vankúš aj perinu. Tie návlečky je dám pred koleso alebo za koleso. A takisto ma zaujala táto skriňa plná kníh. Toto máš najviac pozbierané. Tak je rovno zoberieme túto hornú knihu, to bola asi taká najnovšia, keďže je plne hore. Tým, že ja som šla naposledy dopredu, tak podľa mňa ona dopredu nepôjde. Toto menšie zlo nedáme iba sem takto. Dáme takto sem. Krásne. Dobre. Môžeš dávať dole. Dobre, nechám to len tak na intuíciu a intuícia mi hovorí, že dopredu. To ti z čoho povedala takto rýchlo tá intuícia? To veď intuícia je rýchla. Toto bolo smooth. To si necítia, že niečo prešli. Čo to je? Čo to je? To sú návlečky na prádlo. Áno, Sherlock, si to ty? A až takúto knižku som ti sem dala. Ty si mi tam dala knihu? Áno. Z tej kolekcie, čo si tam mala. Ty si mi tam dala knihu? Vieš, aké drahá záležitosť sú knihy? Prechádzame hľadať veci do šatníka. A keď sme tu pri taškách, no tak ma napadlo, že by sme mohli zobrať toto. Mohli by sme zobrať aj túto tašku. Guess. Nevadí, zoberieme aj tu. Dostatočne príliš veľká na to. Bude sa zmestí. Zmestí sa. Takže nie je mi všetko jedno, keďže tam mám ja svoje veci. Typujem, že Ema ma nelutovala. Ja neviem ani čo tam je, takže mi to vlastne môže byť aj jedno, kam pôjdem. Proste budem aj tak nahnevaná na Emu, lebo tam čo tam dala. Idem dozadu. Ak to niečo zle, ma neželaj. Už sme to aj prešli? Už sme to prešli. Nie! Ema! Tak veľmi, že to bude ľúto. Áno, lebo ono sa to asi zničilo. Čo je toto? Čo to je? Ono sa to dúfam, že to nezničilo, Ema, lebo ja ťa prisahám, že ťa... Ale to sa nezničilo. Ale ty si mi seriózne tam dala toto. No a nachádzame sa tu pri poslednej prechádzke kolesovej Eminých vecí. A nebolo by to asi top video, keby tam nedáme niečo také, čo by je naozaj, že fakt vadilo. A nebude mať bohužiaľ výber, pretože buď pôjde dopredu a bude to mrzeť, alebo pôjde dozadu a bude to mrzeť. Určite ste si všimli aj z iných videí, či už som lepila izbu, alebo sme niečo v izbe točili, že Ema tu má svoj veľmi známy oranžový počítač. Takže myslíte si správne, a to je to, že prvá vec je Emin počítač. No a druhá, nie, ale je tablet. Ale aby to bolo ešte autentickejšie. To pekne tak otvorím, aby náhodou ten kryt tomu nebránil. A potom tu máme takýto počítač, ktorý dáme krásne takto. Ježiš, sa to bude prisahám, že ak toto prejde.
tak má rodičia, aj sestra pretrhne. Ó môj bože. Ó môj bože. Toto je celé zlé. MK je nachystaná. MK, asi ma budeš preklínať po tomto kole, ale je naozaj jedno, že či pôjdeš dopredu alebo dozadu. Ty si to fakt nedáš dole? Nie, dopredu. Čakaj, mám ručnú. Toto bola prvá nádej, že sme nemali ísť dopredu, ale sorry. To ruplo. Počkaj. Šla si niečo rupnúť? Môj bože. Nina? Čo si to? Do prčíc. A tablet? Ajaj. To je asi trocha zle. Víš, to prasklo. To mi prasklo, ja som to iba dotkla, ale to prasklo. Ešte sa to dá zachrániť, podľa mňa. Myslíš? No. Budeš ho používať ty, čo to vymeníme z tablety. Keď Ninka si myslí, že to dá zachrániť. Pozri, však aha. No, jasné. To je ešte v pohode. Ajaj. On iba není nabitý, že? On je nabitý. A možno ma trocha sekol, na to bude fungovať. Musíš tomu dať čas. Ty to stále ešte predýchavaš. A je taká, že poďme na druhé kolo, že už to tu odkladám. Ja som aj toto mala pripravené, lebo som vedela, že to je úplne hrotové kolo. A ty to stále predýchavaš. Na to pozerať tak 3 minúty a rozmýšľa, čo spraví. Keďže mi Ninka zobrala počítač aj tablet, rozmýšľala som, že jej zoberiem počítač, ale potom mi došlo, že by nemala ako zastriať toto video, ale máme tu tablet. Takže určite berieme ten. A ideme zase do šatníka, lebo tu máme kopec oblečenia. Máme toto a toto a toto a podľa mňa nebude vadiť, keď zoberieme aj toto. Podľa mňa teraz pôjde dozadu a zaslúži si, aby to bolo prejdené. Prejdeme veľa oblečenia, tak sa to tam nakopíme. Všetci môžeme nastaviť, kam môžeme ísť. Dobre? Nie. Ide to na mne. Ty si to, čo bolo predtým kolo, ty si za to môžeš, lebo ty si to tak vybrala. Kedy máš narodeniny? O rok. To vydržíš, nie? Však čo? Máme tu posledné kolo a je na mne, kade pôjdeme. Niečo zlé si mi dala podľa mňa dopredu, alebo si dala, že pôjdem dopredu, alebo si to dala dozadu. Aj neviem, kade mám ísť. No, ja idem dopredu a mne je jedno, čo tam bude, ja som takto zavriem oči a ideme. Môžeme? Toto bolo dlhé, toto bolo niečo dlhé, my sme dosť dlho šli po tom kopčiku. Moja zlatá. To bolo také, že... Čo si tam dala? Jedna vec, ty si tam dala 20 vecí a ty si to dobre zašpinila, moja zlatá. Ty si to dobre zašpinila. Jasné, akože parádna si. Parádna si. Ty si to nemohla urobiť, ty si to jak na schvál, taká copycat. Nie, ale je funkčný. Je. Ježiši, Ema. Ja by som ťa prisám, že zaškrtila, keby toto si prešla, lebo ja to používam dennodenne v škole. Takže toto by bol koniec nášho videa. Ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like, len to komentujte, odoberiete, nezabudnite toto video zadať kamarátom, každému mamine, otcovi, bratom, sestram, každému. MK, ako sa ti páčilo toto video? Buď taká troška taká happy, že sme po pol roku spravili video. Dali sme ešte challenge, kde sme rozbíjali veci. Wow. No a my veľmi dúfame, že ďalšie video vyjde čoskoro. Možno, ak budem poslúchať, možno je kúpim nový počítač. Možno. A bola to taká nostalgia, pretože ja som preč, MK je preč a jediné, čo nás spája je YouTube. Takže dúfam, že nás aj naďalej bude spájať YouTube. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte! Ahojte!